Posledná akcia prebehne v lese. Ak všetko vyjde, máte od nich pokoj aj vy, aj my. Je všetko jasné? A vyjde to? Samozrejme, že to vyjde. Samozrejme, že to nevyjde. Bilo, prestaň. Ale samozrejme, že nie, prosím ťa, ty sa medzi nich nemôžeš infiltrovať s týmto ksichtíkom, s ktorou bučíš, že blafuješ. Musím ísť ja, mám skúsenosť. Prosím ťa, o svoj skúsenosť pomôcť, dobre? Ale no prepáč, ale... každý dobre vie, že som sa dokázal infiltrovať do Vasilovej bandy. Áno, a zostať na krku Nikolajov úver. Ale čo, prosím, tam, to sú obete. Prinesol som obeť. Okrem toho musím ti povedať, s Vašom sme sa zblížili. Prosím? Čo? Veď Vašo ťa neznáša, Julo. To nie je pravda. Som sa o ňo staral, prichýlil som ho. Vychádzame perfektne. Fakt, veď to... Aha. No. Čo? My o vlku a vlk volá. Volá mi ten, ktorý ma akože neznáša. Dobrý, šéfe. Áno. Áno. Jasné? Áno. Áno. Dobre, dobre, dobre. Nie je problém, ako poviete. Jasné. Vaše prianie je mi rozkazom. No, dobre, dobre. A chcel som... Dobre. Čo? Nič, čo? Že mám zostať ešte jeden deň v Prešove. Ma nepotrebuje. V akom Prešove? Sa mi ho podarilo presvedčiť, že idem na pohreb mojej tety. Čo? O čomu asi ide? Neviem. Neviem, ale ja to zistím. Julo, ty nič nezisťuj. Emil. Zapni tú sovu. Takže zrazu sa sova zíde. Nakoniec to nebol až taký zlý nápad. To nič nemení na tom, že si nerešpektovala pokyny. No, to ona rada. Poslal som domov toho otravného puštáka. Aj toho spomaleného, čo... Hen toho neviem ani, ako sa volá. A teraz aj toho vymletého Bobana. A nikto tam nebude. Dobre, o pár minút na oddelení. No, tak... To by sme mali. Tak dohodneme ešte posledné detaily. On fakt povedal, že som vymletý?